Ahojte, takže dneska si pozrieme to, ako navrhujem weby. Sedím v Coworkingu Hub a vysvetlím vám to, aké sú tie procesy za tým a aká ponuka, alebo teda aký dokument ide zákazníkovi a čo tam vysvetľujem. Poďme sa na to pozrieť. Ahojte, takže dneska sa pozrieme na to, ako robím weby. To znamená, aktuálne mám klientov, ktorým potrebujem robiť redesign. Čiže redesign webu. Čo to vlastne znamená? Redesign znamená, že klienti majú existujúcu webovú stránku, čiže majú existujúci web a potrebujú tento web, nejaké dielo, upgradeovať, to znamená urobiť nejakú väčšiu hodnotu, čiže potrebujú nový web a to buď teda úpravou alebo vytvorením úplne nového webu. Čo používajú? Aktuálne môžu používať napríklad existujúci WordPress alebo Wix alebo Weebly alebo iný teda systém. Pozrieme sa, že prečo ľudia chcú teda vytvoriť redesign, alebo prečo je dobré prísť za niekým a poradiť sa o tom, že teda vôbec prečo uvažovať o tom, že klient potrebuje nový web. Čiže tých dôvodov je niekoľko. Napríklad taký prvý dôvod je, že web neprináša objednávky. Web neprináša objednávky. To je prvý dôvod. Druhým dôvodom môže byť, že niečo nefunguje na webe, napríklad platobná brána alebo kontaktný formulár, čiže nefunguje. To je druhý dôvod. Tretí dôvod môže byť, že vizuálna identita sa zmenila alebo neexistuje, čiže vizuálna stránka webu. Ďalším dôvodom môže byť nejaká kampaň, to znamená, ten človek alebo firma aktuálne má nejaký časový priestor, kedy chce spustiť nejakú kampaň alebo niečo podobné, čiže nejaké časové okno, kedy treba design alebo funkcionalitu nejakú pridať. Design alebo funkcia. Čiže toto sú také rôzne typy, kedy človek potrebuje novú web stránku alebo pomoc web designera, programátora, grafika, copywritera. Dobre. Poďme ďalej. Čo sa pri tom redizajne robí? Väčšinou pri redizajne potrebujeme nejakým spôsobom si stanoviť cieľ projektu. Čiže cieľ projektu, to znamená, čo ideme robiť, alebo respektíve ani nie, čo ideme robiť, ale čo je ten výsledný stav, čo by to malo priniesť. Napríklad zvýši sa dôveryhodnosť značky, zlepší sa prehľadnosť alebo používateľská skúsenosť, zvýši sa počet objednávok alebo vytvorí sa nejaký technický základ pre ďalšie veci ako SEO, marketing a podobne. Čiže to sú rôzne ciele projektu. A po druhé, vyhodnotíme nejaký súčasný stav, čiže analýza súčasného stavu. Súčasný stav, analýza. Čiže vyhodnotíme
ako sa ten web správa, čo sú dobré, čo sú zlé stránky aktuálne z pohľadu teda aj návštevníka, čo tam vie nájsť, čo tam nevie nájsť, ako sa tam správa, čiže vyhodnotíme nejaký súčasný stav. Po tretie navrhneme riešenie. To znamená technické riešenie, napríklad bolo to aktuálne na Bibli, teraz potrebujeme WordPress, aby sme vedeli lepšie optimalizovať ten web a podobne. Čiže technické riešenie, potom tam máme nejaké veci ohľadne toho, že aká bude štruktúra webu, aká bude používateľská skúsenosť, to znamená, keď návštevník tam príde, to UX, ako sa pohybuje smerom teda k tej akcii a čo je tá akcia, čiže definujeme tieto veci, urobíme nejaký nový dizajn, dajme tomu, nejaké nové funkcionality pridáme, optimalizujeme pre Google, pre umelú inteligenciu a optimalizujeme rýchlosť a pripravíme, dajme tomu, web na preklad alebo na platobnú bránu a podobne, čiže navrhneme nejaké riešenie. Po štvrté, navrhneme typ spolupráce, čiže navrhneme nejaké typy spolupráce. To je napríklad, môžeme si dať 3 varianty, čiže A varianta, B varianta, C varianta, kde teda stanovíme rozsah a pri Ačku rozsah teda toho, čo sa bude robiť, dajme tomu čas, koľko to bude trvať a cenu. To isté pri B aj C variante, samozrejme pridáme pri B a C ďalšie veci, ktoré môžu pomôcť tomu zákazníkovi. Čiže to je typ spolupráce. Potom tam môžeme napríklad dať do type spolupráce aj rôzne školenia a podobne, čiže nie len to, že urobíme web, ale to, že ho aj odovzdáme, vyškolíme pracovníkov a podobne. A potom si môžeme dať 5. bod je hosting a prevádzkové náklady. Čiže hosting, môžeme si tam dať ešte aj domena a prevádzkové náklady. Čiže pri tomto bode 5. sa bavíme o tom, že na akom hostingu to bude, či potrebujeme nejaký samostatný server na to, alebo stačí zdieľaný hosting, domena, teda že či bude rovnaká, alebo upgradeujeme aj to domenové meno a budeme ten projekt vyvíjať na nejakej novej domene. A potom nejaké prevádzkové náklady, koľko stojí tá údržba webu. Napríklad pri WordPresse je to údržba core, to znamená toho základného systému, plus témy, ktorá je tam, plus pluginov, ktoré sú použité. Čiže nejaká údržba, plus tam môžeme zahrnúť zálohy webu, nejaké sledovanie, monitoring dostupnosti a podobne. Čiže to máme 5. bod. A potom máme ďalšie tie ceny po spustení. Takže keď toto všetko máme, tak si môžeme dať bod 6. Čiže bod 6 si dáme, že ceny po spustení. To je vlastne nejaké vyčíslenie toho, že koľko to zákazníka bude stať, keď sa to spustí. Do toho môžeme mať nejaký vývoj a konzultácie alebo jednoduché úpravy webu typov text, obrázky a podobne. Čiže koľko to bude stať, keď už mu odovzdáme to dielo, okrem teda tých poplatkov za tú správu alebo hosting a podobne domenu. Dobre, a potom môžeme si dať 7. bod je harmonogram. A tam sa bavíme s klientom, že kedy potrebuje mať web doručený, ako máme kapacitu, čiže koľko na tom vieme robiť a dokedy vieme dodať nejaké čiastkové veci a celý web. Takže tu máme harmonogram. A podmienky spolupráce je 8. bod, čiže podmienky spolupráce.
napríklad riešime, že aké sú zálohy, keď začneme na tom pracovať, aká je cena alebo ten doplatok pred odoznaním diela, koľko je revízií v cene a podobne. A posledný bod, číslo 9. Čiže keď toto všetko máme, tak ešte v tom dokumente pre zákazníka môžeme napríklad dať 9. bod, a to je odporúčanie. Tam môžeme špecifikovať, že napríklad na základe cieľa zvýšiť počet objednávok a vybudovať značku, zjednodušiť tú administratívu spojenú s webom, odporúčame variantu ABC, napríklad tú B variantu, čiže odporúčame B variant pre zákazníka aj s nejakým odôvodnením a povieme mu aj výhody, keď sa rozhodne pre B variant, aké výhody mu to prinesie. Samozrejme to rozhodnutie a ten konečný bod je na zákazníkovi, ale my môžeme prísť nejakým odporúčaním. Dobre, tak vám ďakujem. Pokiaľ máte záujem o tvorbu web stránok, tak aktuálne v coworkingu Hub sedím a informácie alebo aj kontakt nájdete na stránke webom.sk, čiže webom.sk alebo info@webom.sk. Telefónne číslo je 0944 933 738. Takže na tomto kontakte ma môžete osloviť, nájsť a môžeme sa pobaviť o redizajne aj vášho webu. Ahojte.